Deaflympijský výbor Slovenska oceňoval svojich najlepších za rok 2023 v Starej Lesnej. Anketa skončila podľa očakávaní. V mužskej časti sa pred tretím atlétom Rastom Jelínkom a druhým stolným tenistom Marekom Tuturom umiestnil na najvyššej pozícii ďalší stolný tenista Thomas Kejnat. Ten na majstrovstvách sveta v Tajpej získal 3 medaily. Zlato v individuálnej súťaži a v mixe s Evou Novotnou, vtedy ešte Jurkovou, a bronz vo štvorhre spoločne s Marekom Tuturom. Next year is very important. The Olympic year, Deaf Olympic year is, of course, for all sport people very important, and we have to prepare very hard for the competition. And my aim is to win again, but many players, it's not bad, but I have to give my best. V ženskej línii si tretiu pozíciu vybojovala atlétka šprintérka Martina Antušeková. Druhé miesto rovnako atlétka vrhačka Ivana Krištofičová. Víťazstvo získala jednoznačne stolná teniska Eva Novotná, ktorá na majstrovstvách sveta dobila titul ako v individuálnej súťaži, tak aj v zmiešanej štvorhre. Na toto makala či majstrovstvá sveta, či majstrovstvá Európy alebo Deaflympijady, nejaký výsledok. A som myslela, že aj iné ostatní športovci nepočujúci, som myslela, že aj nejaké tiež majú výsledky, ale ako som šťastná, že mám titul najúspešnejší športovca roka 2023. Spokojný s rokom 2023 mohol byť aj prezident DVS Peter Birka. Táto ceremónia bola naozaj krásna. Pred touto ceremóniou sme absolvovali výstup na Bilíkovú chatu a teraz bude pokračovať program, ktorý nemá ešte zatiaľ teda obdobu. Pred rokom, 2-3 takéto niečo nebolo, ale ako si môžete teraz aj všimnúť, tak sme tu oblečení veľmi elegantne a tento večer bude takýmto štýlom aj pokračovať. Hodnotím to veľmi pozitívne a chcem sa poďakovať organizátorkám. Okrem oceňovania sa ďakovalo aj tým, ktorí nedávno ukončili svoju športovú kariéru. Medzi nimi boli lyžiari Martin Legutky a Terezia Pristačová a badmintonista Peter Vašíček. Nech ich nástupcovia teda pokračujú v skvelých výsledkoch.